Viete, čo znamená schizofrénia? Viete, s akými problémami sa stretávajú osoby ňou trpiace a ich príbuzní? Trpíte vy alebo niekto vo vašom okolí schizofréniou? Chceli by sme vám pomôcť. V tomto dokumentárnom filme sme sa snažili zjednotiť celú problematiku tohto duševného ochorenia. Zuzana Šeminská a Marek Vician uvádzajú veľkofilm o schizofrénii. Asociácia pre duševné zdravie, občianske združenie. Viac ako 1 000 000 Slovákov má blízkeho príbuzného trpiaceho nejakým duševným ochorením. Veľká časť týchto ľudí si svoju chorobu vôbec neuvedomuje a odmieta liečbu. Tento dokument sme vytvorili pre všetkých, ktorým bola schizofrénia diagnostikovaná, pre ich blízkych, rodinných príslušníkov, okolie, ale aj širokú verejnosť. Na štatistikách je však najhoršie to, že takmer 5 miliónov ľudí sa o duševné zdravie vôbec nezaujíma. Ak chceme hovoriť o schizofrénii, musíme si v prvom rade objasniť jeden z najčastejších mýtov. O človeku so schizofréniou sa často hovorí, že je alebo má rozdvojenú osobnosť. Je to ale mýtus. My sa teraz pozrieme, ako tento mýtus vznikol. Všetci sme už počuli o tom, že človek vystupuje raz ako jedna osobnosť a inokedy ako druhá. Možno sa v jednej chvíli človek správa ako dobrý Jožko a v druhej ako zlý Peter. Táto mylná predstava pochádza zo skutočného označenia poruchy. Schizofrénia pochádza z gréckych slov schizo, čo znamená rozdelenie, a frénos, čo označuje myseľ. Etymologický slovník dokonca hovorí, že slovo schizofrénia ako lekársky termín bol utvorený na začiatku 20. storočia v Nemecku, pričom prvá časť slova schizo predstavuje štiepenie a druhá, frenos, zase bránicu, ale aj ako predpokladané sídlo duševnej činnosti, ktorým je duša. Už antickí Gréci predpokladali, že duša sídli v srdci a zápal bránice by mohol spôsobovať akékoľvek duševné ochorenie. V laickej predstave je tak schizofrénia chápaná ako rozdvojenie osobnosti a dnes je tento obraz bežne zaužívaný aj v spoločnosti. Ale čo je to vlastne schizofrénia? Stretli sme sa už aj s názorom, že je to určitý typ poruchy osobnosti. Rozdielom však je, že ľudia s poruchou osobnosti nestrácajú kontakt s realitou. Pri schizofrénii sa osobnosť môže meniť v akútnom psychickom stave, ale aj neskôr, v dôsledku negatívnych prejavov, o ktorých si povieme neskôr. O schizofrénii by sme teda mali skôr hovoriť ako o poštiepanej mysli. Základy modernej psychiatrie položil Emil Kraepelin. Jeho najväčším prínosom bolo, že klasifikoval psychické poruchy. Jeho práce boli celosvetovo uznávané. V jednej z jeho prác odčlenil 2 závažné psychické poruchy. Šialenstvo rozdelil na 2 druhy. Manicko-depresívne, ktoré dnes poznáme ako bipolárna porucha, a demencia praecox, v niektorých starších publikáciách označovaná ako mladistvá demencia, ktorú dnes poznáme pod názvom schizofrénia. Ďalším významným psychiatrom pre oblasť schizofrénie bol Eugen Bleuler. Zatiaľ čo Kraepelin bol pozorovateľom, Bleuler strávil dlhé hodiny rozprávaním sa s pacientmi na klinike v Zürichu. Súhlasil s poznatkami Kraepelina, že ochorenie má nepriaznivý priebeh a včasný začiatok. No usúdil, že základným problémom je štiepenie medzi myslením a emóciami. Zacitujeme z prekladu učebnice, ktorú vydal jeho syn Manfred. Ešte dôležitejšie ako štúdium spôsobu myslenia je štúdium obsahu, na ktorý prvý poukázal Eugen Bleuler. Ak dobre poznáme schizofrénneho pacienta a ponoríme sa do jeho životných osudov, potom dostane schizofrenické myslenie zmysel a nezrozumiteľné sa stane zrozumiteľným. Najprv si vysvetlíme význam slova stigmatizovanie. Znamená to
poznačovanie, poukazovanie alebo tzv. Onálepkovanie. Práve schizofrénia patrí medzi jedno z najviac stigmatizovaných duševných ochorení, ktoré každého pacienta negatívne poznačia v spoločnosti a patrí k najťažším psychiatrickým ochoreniam, ktoré sa prejavuje radom špecifických symptómov, teda prejavov. Tieto symptómy môžeme rozdeliť do 4 skupín. Medzi najčastejšie patria pozitívne a negatívne symptómy. V tomto zmysle nehovoríme, že je niečo dobré alebo zlé. Pozitívne prejavy v tomto ponímaní znamenajú, že je niečo navyše, napríklad bludy či halucinácie. Naopak negatívne symptómy znamenajú, že nám niečo chýba. Ako príklad môžeme uviesť zníženú emočnú reaktivitu, stratu sociálneho kontaktu, nedostatok energie a podobne. Medzi ďalšie symptómy patrí porucha poznávacích funkcií a depresívne či afektívne symptómy. V nasledujúcej tabuľke si môžete pozrieť najčastejšie prejavy jednotlivých symptómov schizofrénie. Medzi pozitívne prejavy patria napríklad bludy, halucinácie, dezorganizované myslenie, reč či dokonca motorika. Sploštená emotivita, nedostatok vôle a motivácie, málovravnosť, ale aj znížená schopnosť prežívať radosť patria medzi negatívne symptómy ochorenia. Kognitívne prejavy schizofrénie sa prejavujú najmä zábudlivosťou, zníženou koncentráciou pozornosti a podobne. Aj keď depresívna a manická nálada sú hlavne prejavom bipolárnej poruchy, môžeme tieto prejavy vidieť aj pri ochorení schizofrénie. Niekedy sa stane, že vám diagnostikujú bipolárnu poruchu, pretože vykazujete manickú alebo depresívnu náladu, avšak môže ísť aj o prejav schizofrénie. Takéto symptómy sa nazývajú afektívne. Organizácia Spojených národov hovorí, že každý 4. človek prejde v priebehu života duševným alebo neurologickým ochorením. Celosvetovo trpí duševným ochorením 1% populácie. Na celom svete je to približne rovnako. A tiež rovnako ochorejú muži, ako aj ženy. A rovnako bohatí, aj chudobní. Prečo teda u niekoho psychóza nastane a u niekoho nie? To je otázka, na ktorú presnú odpoveď nepoznáme. Prvotné príčiny musíme pravdepodobne hľadať ešte pred narodením jedinca. Jedným z najdôležitejších poznatkov, kedy môžeme hovoriť, že schizofrénia je biologický stav, bola odhalená prostredníctvom genetických štúdií. Tieto štúdie odhalili, že v bežnej populácii je šanca na rozvoj schizofrénie 0,5 až 1%. Ak máme príbuzného súrodenca, je tu 10% predispozícia, že sa schizofrénia môže prejaviť aj u vás. Ak týmto ochorením trpí jeden z rodičov, je to 13%. Ak sú to obaja rodičia, je šanca medzi 37 a 46%. Ak ste dvojčatá a jedno z dvojčiat trpí schizofréniou, je šanca až 50%, že ochorenie môže vypuknúť aj u druhého súrodenca. Ale je aj 50% šanca, že to ochorenie nedostane. Ako je to možné? Zaujímavé zistenie je, že v živote človeka musia existovať aj iné faktory, ktoré ovplyvňujú vypuknutie ochorenia. Hovorí sa o tom ako o stresovom modele schizofrénie. Na jednej strane sú to gény, na druhej strane existuje stres, ktorý musí v živote nastať, aby následne spôsobil vznik ochorenia. Existujú aj ďalšie stresy, ako napríklad environmentálne. V Holandsku urobili jednu štúdiu na deťoch narodených matkám, ktoré začiatkom 40. rokov 20. storočia prežili hladovú zimu. Počas druhej svetovej vojny blokovali nacisti Holandsku získavanie akýchkoľvek potravín. Počas tejto zimy dostávali ľudia úplné minimum jedla, čo im spôsobovalo veľké množstvo stresu. Štúdie žien, ktoré boli v tom čase tehotné, odhalili,
že miera schizofrénie bola u týchto detí oveľa vyššia. Taktiež rôzne štúdie hovoria o tom, že ak matka prekoná počas tehotenstva rôzne infekcie, je vyššia miera ochorenia schizofrénie u dieťaťa. Jedna naša klientka sa s nami podelila o svoj príbeh. Týmto príbehom by sme vám chceli načrtnúť, ako sa človeku zmení život, ak mu diagnostikujú ochorenie. Bola som niekto a zrazu som sa stala hanbou rodiny. Môj život bol ako z rozprávky. Mala som rodičov, ktorí sa o mňa starali, podporovali ma a vytvárali mi ideálne rodinné zázemie. Vyštudovala som gymnázium s vyznamenaním a rozhodla som sa ísť študovať do Anglicka. Vysokú školu som perfektne zvládla. Rodičia mi platili v Anglicku byt, najali domácu, ktorá sa o mňa starala a ja som mala našliapnuté na skvelú kariéru. Po ukončení vysokej školy som dostala ponuku v prestížnej firme v Prahe. Rodičia mali zo mňa radosť. Po ulici som mohla chodiť pyšne, susedia ma obdivovali, bola som niekto. Práce bolo mnoho. Od rána do večera som pracovala, ale popri tom som sa zaľúbila. Bolo to ako z romantického filmu a ja som videla celý ten film. Za takýto dokonalý život by som možno dostala aj Oscara. Čo ale romantické filmy nehovoria, je to, že z milovaného princa sa môže stať hajzel. Je to pre mňa stále traumatizujúce, takže len poviem, že jedného dňa bol rozprávke koniec a začal sa tvrdý život. Po rozchode som sa zrútila. Nie, že by som doma plakala celé dni, ale ponorila som sa ešte viac do práce a prestala vnímať okolitý svet. Vedela som, že každý o mne hovorí, že je to tá, ktorá sa nechala oklamať. Počula som susedov, ako o mne hovoria, všetko bolo počuť cez steny. Dokonca v bytovke, kde som bývala, namontovali kamery, aby videli, v akom som stave. Takto nejako začala moja schýza. Jedného dňa prišla na návštevu mama. Prišla sa pozrieť na svoju úspešnú dcéru. To, čo videla, asi musel byť šok. V byte bol bordel. Slovo bordel je slabé slovo. Všade samé odpadky, neumytý niekoľkomesačný riad. Ani neviem, či som si v tom období menila nohavičky. Moja rodina začala okamžite konať a vyhľadala pomoc. Po mnohých týždňoch to prišlo. Vaša dcéra má schizofréniu. Pane Bože, to bola najväčšia facka pre rodinku úžasných. Z Prahy ma rodičia vzali a ja som sa k ním opäť nasťahovala. Doma začali platiť prísne pravidlá. Nebudeš nikam chodiť, nebudeš sa rozprávať so susedmi, nepôjdeš ani do obchodu. Nikto nemusí vedieť, že si sa vrátila. Takže keď som bola úspešná, mohla som sa hrdo prechádzať po ulici a zrazu som mala zákaz výjsť aj na balkón. Čo ak ma niekto uvidí? Ak som sa necítila v poriadku, myslíte, že rodičia stáli pri mne a podporovali ma? Bola som pre nich len lenivá, neschopná. Vraj to len hrám, aby som nemusela už nič robiť. Jedného dňa som ale nabrala odvahu. Vďaka ľuďom, ktorých som stretla v nemocniciach. Odišla som z domu a pomaly sa dostávam do života. Učím sa, čo je život. Prišla som o kariéru, o partnera, o rodinu a učím sa žiť život. Každý deň bojujem s predsudkami. Bojujem s chorobou, ktorú som sa konečne naučila ovládať. No čaká ma ešte boj s celým svetom, aby na mňa neukazoval prsty a nedával mi nálepku schizofrenik. Priebeh ochorenia. Schizofrénia sa spravidla prejaví tzv. Atakom akútnych psychotických príznakov, najčastejšie medzi 20. a 30. rokom života. Atak sa prejavuje predovšetkým pozitívnymi psychotickými príznakmi, keď jedinec stráca kontakt so skutočnosťou. Každý atak má svoje varovné príznaky. Prvý atak zvyčajne prichádza v pubertálnom veku, keď tieto prejavy pripisujeme skôr puberte ako varovaniu pred psychickým ochorením. Je to podráždenosť a náladovosť, nedostatok sebavedomia či energie. Neznamená to, že každá podráždenosť pubertiaka je prejavom duševného ochorenia a práve v tom je ochorenie zákerné. Prejavuje sa v čase, keď sa z dieťaťa
stáva dospelý jedinec. Vyššie spomenuté nešpecifické prejavy sa objavujú až 5 rokov pred prvým atakom. Prvý atak zahrňuje obdobie pozitívnych, negatívnych či kognitívnych príznakov. Väčšinou trvá 6 mesiacov. Rozvinutý atak vrcholí spravidla stratou náhľadu a zhoršením kontaktu s realitou. V tomto období býva človek hospitalizovaný. Po niekoľkých týždňoch liečby sa môžu tieto pozitívne prejavy zmierňovať a pomaly miznúť. Negatívne a kognitívne prejavy ochorenia zasiahnu človeka hlavne po prepustení z nemocnice. Hospitalizácia v nemocnici totiž predstavuje chránené, nestresujúce prostredie. V bežnom živote, kde prevláda stres, sa začnú tieto naplno prejavovať. Prečo je to tak? Mozog v tomto období nie je tak výkonný ako pred chorobou a potrebuje trénovať. Z týchto dôvodov by hneď po hospitalizácii mala nasledovať rehabilitácia. Je to to isté, ako keď vám napríklad operujú koleno. To, že vám ho operovali, neznamená, že bude plnohodnotne fungovať. To isté platí aj pri duševnom ochorení. Pokiaľ sa hneď po prvej hospitalizácii vrátite do školy alebo do práce, existuje veľké riziko, že to nezvládnete. Preto sa odporúča takýto návrat odložiť aspoň o pol roka a rehabilitovať. Odhaduje sa, že atak trvá približne 6 mesiacov. Ale aký bude ďalší vývoj a či sa atak nevráti, nevieme odpovedať. Poznáme však postupy, ako riziko návratu zmierniť. Obdobie, kedy sa ochorenie neprejavuje, sa nazýva remisia. K vzniku psychózy je potrebná určitá predispozícia a spúšťač. Spúšťačom môžu byť napríklad drogy, stres, strata blízkeho a podobne. Prognóza. V odbornej literatúre sa pri prognóze traduje pravidlo tretín. 1/3 ľudí sa vyzdraví, 1/3 sa ataky vracajú a 1/3 má nepriaznivý chronický priebeh. Rozumieme tomu, že vás zaujímajú predovšetkým informácie, aký bude mať choroba priebeh, či váš blízky bude môcť študovať, pracovať, nájsť si rodinu. Jednoznačná odpoveď neexistuje, ale možno v tomto dokumente pár odpovedí dostanete. Je to celoživotné ochorenie, čiže ako som povedala, keď oni sú anozognostickí, čiže nemajú pocit choroby, tak stáva sa, že si vysedia lieky aj hneď po prepustení. Napriek tomu, že u nás absolvujú psychoedukačné programy a napriek tomu, že jednoducho, že sa im venujú naši psychológovia, tak stáva sa, že sa vrátia. Máme aj takých, ktorí sa vrátia raz za 10 rokov. Hej, máme takých, ktorí sa aj nevrátia. Hej, že je to o jednej hospitalizácii a potom fungujú doma dobre, rodina je značne podporný bod a tým pádom ich nevidíme. Ale sú aj takí, ktorí chodia často. Ale tam vieme, že zlyháva aj tá sociálna sféra. Forma liečby, ktorá im dosť pomáha, je depotná. To znamená injekciu, ktorú nastavíte na pravidelné intervaly. Lenže keď ten pacient nepríde k ambulantovi, tak ten depot nedostane. Kedysi to bolo tak, že sa depotné injekcie chodili aj domov im píchať. Hej, čiže ste mali proste takú kontrolu nad tým pacientom. Viem, že v Čechách v jednej nemocnici majú takú mobilnú jednotku. Ja stále viem, že je to môj sen, aby sme to aj my spravili pre náš rajón, pre tých pacientov, ktorí k nám spadajú, že by jeden lekár chodil so sestrou, prípadne so sociálnym pracovníkom, takto by sme ich mali podchytených už v ambulantnej sfére. To by bolo super. A stačia len lieky na to, aby sa mohla liečiť táto choroba? Tá choroba vzniká preto, že máte nejaký nepomer tých látok v mozgu, laicky povedané, a tie lieky tie hladiny musia nejako vyrovnať. Ale určite tam treba aj psychoterapeutické intervencie, edukačné a treba tú sociálnu podporu. To je jednoducho súhra viacerých faktorov, ktoré musia fungovať spolu, aby ten stav ostal stabilizovaný. A ako náhle jeden z tých faktorov sa nejako začne sypať, tak potom sa celé to ochorenie rozkolíše. Ak by sme chceli laicky objasniť, čo sa deje v hlave človeka trpiaceho schizofréniou, tak môžeme povedať, že najčastejšie trpia bludmi, keď je človek o niečom presvedčený. Bude sa zaprisahávať, že má v byte ploštice, alebo že ho prenasledujú agenti CIA. Často sa cíti ohrozený. Môžu sa pridať halucinácie, tie sú obvykle sluchové, takže dotyčný počuje rôzne hlasy, ktoré ho obťažujú alebo mu niečo nariadujú. Môže sa správať agresívne, ale často je to preto, že sa cíti ohrozený.
Je napríklad presvedčený, že ho sledujú, keď ide v autobuse, že si posielajú rôzne odkazy, aby sa proti nemu spojili. Taký človek prežíva hrozné stavy a preto je nutné, aby sa mu dostala čo najrýchlejšia pomoc. Predstavte si seba. Idete večer po tmavej ulici a zrazu zbadáte tieň. Možno sa zľaknete a začnete sa obzerať. Nakoniec zistíte, že to bol len tieň stromu, ale začnete sa ponáhľať a celú cestu sa obzeráte. Prídete domov a cítite sa bezpečne. Lenže títo ľudia sa necítia v bezpečí ani doma. Tam ich predsa niekto odpočúva. Pracovali sme s jedným pacientom, ktorého rodičia boli známi právnici. Riešili veľké kauzy. Ich syn sa začal báť chodiť mimo domu sám, pretože ho sledovali čierne autá. Pred jeho školu začali chodiť cudzí muži a vždy, keď ho zbadali, otočili sa a šli opačným smerom. Keď o tom povedal rodičom, okamžite zaviedli okolo seba zvýšenú ochranu. Trvalo to 3 roky, kým rodičia prišli na to, že ich dieťa trpí paranoidnou schizofréniou. Tým, že pracovali na veľkých kauzách, nezdalo sa im nereálne, že by ich dieťa mohol niekto sledovať. Niekedy tieto bludy môžu v rodine dávať zmysel. Inokedy to môže byť nezmyselné konanie. Vtedy spozorujete, že sa s vašim blízkym niečo deje, a to takmer okamžite. Najväčším problémom tohto ochorenia je, že títo ľudia si neuvedomujú, že sú vlastne chorí. Chýba im reálny náhľad. To, čo prežívajú, vnímajú ako skutočné. Až 80% ľudí trpiacich schizofréniou si celý život nepripustí, že sú chorí. To, že im chýba tento náhľad, je veľmi pravdepodobne priamou súčasťou tejto mozgovej poruchy. Niekedy nie je dôležité, aby si chorobu uvedomovali, ale aby sa naučili, že liečba im uľahčí život. Aj malá pauza v liečbe môže viesť k vážnemu zhoršeniu zdravotného stavu. Krátke zhrnutie. 1 zo 100 ľudí zažije psychotické ochorenie. K symptómom patria bludné predstavy alebo nesprávne presvedčenia, halucinácie, poruchy vnímania a neobvyklé hlasy, ťažkosti s myslením, cítením a správaním. Presná príčina nie je dodnes známa. Záťaž a stres zhoršujú symptómy a môžu viesť k prepuknutiu choroby. Ľudia, ktorí ochorejú, môžu mať určitú predispozíciu, ale kto ju má alebo nemá, sa nedá zistiť žiadnym medicínskym odberom. Niektorí ľudia sa môžu úplne vyliečiť, u niektorých časť ochorenia pretrváva a u niektorých sa atak stále vracia. Aj keď neexistuje liek na úplné vyliečenie, predsa existujú spôsoby, ako s chorobou žiť aj v bežnom živote. Rodina a blízky môžu byť veľmi nápomocní na ceste k zotaveniu. Naozaj sú ľudia, pacienti, klienti, ktorí prichádzajú a je im diagnostikované toto duševné ochorenie. Vlastne ten postup je taký, že sú odporúčení buď tej následnej starostlivosti po prvej hospitalizácii, alebo teda prídu v tom akutnom štádiu, kedy sú odoslaní a následne ostávajú v ambulantnej liečbe. Schizofrénia je vnímaná rôzne a stále má dosť také ako to stigmatizačné označenie, že sme nejaký iný, zmenený, že máme rozpoltenú bytosť, ale je to skôr ako ochorenie, ktoré postihuje spôsob myslenia a kontakt s realitou. Čiže ak si predstavíme, že niektoré veci vnímame iným spôsobom, potom následne máme iné emočné prežívanie, čo ľudia môžu ťažko ako keby vnímať alebo chápať a následne rôznym spôsobom na to vlastne reagujeme, čo je primerané s tým, čo my vnímame, ale okolie toto správanie vníma nejako bizarne, inak, nerozumie mu a má tendenciu nejako vstupovať do toho nášho priestoru. Máme rôzne typy schizofrénie. Schizofrénia nie je ako keby jeden balíček ochorení, ale prejavuje sa u každého rôzne. Máme ako keby rôzne prejavy, čo sa týka emotivity, čo sa týka správania, myslenia a v tom súbore potom ten klient sa potrebuje naučiť orientovať, čo je pre jeho život ďalší dôležité. Ako keby chápať a v čom sa má zlepšiť, čo jeho okolie má pochopiť. To prvé kritické štádium je okolo tých 18-20 rokov. Čiže vlastne sa končí nejakým spôsobom to, ako rodina vnímala dovtedy toho mladého človeka. Často sú to prvé skúšky na vysokých školách, kedy ochorenie prepukne pod extrémnou záťažou, že sa im mení ako keby životný štýl, životný rytmus. Nevedia, čo so sebou, čo so životom,
to, čo mali ako predpoklad, tú kariéru, pracovnú, osobnú, zrazu to nie je. Čiže, a potom, ak príde aj v neskoršom veku, mení sa ako keby ten hodnotový systém a zrazu ostávate proti svetu sám. Trpíte vy alebo váš blízky týmto duševným ochorením? Poznáte niekoho, kto ochorením trpí? Chceli by sme vám povedať, že v tom nie ste sami. Na svete je 400 až 500 miliónov ľudí, ktorí trpia duševným ochorením. Nie ste jediní. Spočítajte ľudí v autobuse a zistíte, koľko z nich je na tom podobne ako vy. A tiež by ste mali vedieť, že ochorenie postihuje všetky vekové kategórie. Slávne osobnosti, ktoré trpeli alebo trpia duševným ochorením. Vincent van Gogh, maliar, žil síce v čase, keď schizofrénia ešte nebola identifikovaná ako porucha, ale mnohí odborníci dnes veria, že slávny umelec trpel práve touto diagnózou. Vo veku 37 rokov spáchal samovraždu, zastrelil sa revolverom. Ingo Schwichtenberg, nemecký bubeník a jeden zo zakladajúcich členov nemeckej metalovej kapely Helloween. Bol svetovo známy svojim energickým bubnovaním a širokým úsmevom. Schwichtenberg odmietal užívať lieky, čo viedlo k bizarným epizódám ako nekontrolovateľné vzlikanie, ktoré mu znemožnilo účinkovať na pódiu. Potom, ako ho vyhodili z kapely, upadol do choroby ešte hlbšie, čo vyvrcholilo jeho samovraždou, skokom pod vlak metra. John Nash, americký matematik, o ktorom bol nakrútený film Čistá duša, nominovaný na 8 Oscarov. Tento vedec dokonca získal Nobelovú cenu i ďalšie profesijné ocenenia. Nash mal paranoidnú schizofréniu a trpel rôznymi bludmi. Napríklad veril, že muži s červenými kravatami sú súčasťou komunistického sprisánia proti nemu. Na jeho excelentné matematické schopnosti nemala choroba negatívny vplyv. Na tomto príklade však môžeme vidieť, aké dôležité je mať pri sebe osobu, ktorá vás podporuje. Určite odporúčame pozrieť si tento film. Jack Kerouac, americký spisovateľ, zakladajúci člen hnutia hippies, zomrel na cirhózu pečene zapríčinenú celoživotným pitím alkoholu. Niektorí hovoria, že pitie bolo jeho typom samoliečby, ktorá zmierňovala hlasy, ktoré počuje väčšina ľudí trpiacich schizofréniou. Eduard Einstein, syn Alberta Einsteina a jeho prvej manželky Milevy Marič. Eduard bol mimoriadne inteligentný a úspešný študent, dokonca chcel byť psychoanalytikom. Vo veku 20 rokov začal vykazovať príznaky schizofrénie a bol viackrát hospitalizovaný. Zomrel v ústave vo veku 55 rokov. Brian Douglas Wilson, hudobník, spevák, skladateľ, zakladateľ skupiny Beach Boys. Pre jeho neortodoxný prístup k komponovaniu hudbu a bravúrne aranžmá pri nahrávaní je uznávaný ako jeden z najinovatívnejších a vplyvných tvorivých síl v populárnej hudbe. Po tom, čo sa jeho choroba zhoršila, prepadol alkoholu, drogám, prejedaniu sa, mal sebadeštruktívne správanie. Pripustil, že má sluchové halucinácie. V roku 1988 bol uvedený do rock'n'rollovej siene slávy. V 90. rokoch vydal niekoľko sólových albumov. Jan Masaryk. V roku 2017 vstúpil do kín film Masaryk. Vo filme sa v 30. rokoch minulého storočia Masaryk dostáva do psychiatrickej liečebne, kde sa lieči z depresií a závislosti od kokaínu. To ale nezodpovedá realite. Budúci minister zahraničia sa však zdržiaval v Spojených štátoch už v rokoch 1912 až 13, keď mal 26 rokov. Vtedy mu bola diagnostikovaná hebefrénia, čo je miernejšia forma schizofrénie. U Jana Masaryka liečba zabrala, aj keď potom nežil životom usadlého malomešťaka, rozhodne sa napriek tejto diagnóze bol schopný zapojiť do normálneho života. Laicky sa vždy hovorí, že je to ako rozdvojený človek, čo nie je pravda. Je to ochorenie duševné, ktoré, ako som vám vysvetlila predtým, je o tom, že nejaké látky v mozgu nie sú na takej úrovni a v takých hladinách, ako by mali byť. A čo sa hlavne prejavuje, čo my vidíme a laická verejnosť vníma, sú práve tie halucinácie, tie blúdy, ktorým pacient evidentne verí. Sú nevyvrátiteľné a zároveň potom prichádza
porucha reči, oni častokrát vytvárajú nové slova, dezorganizované správanie, ktoré my vidíme ako rôzne bizarnosti na verejnosti. A potom je tá symptomatika, ktorú my sledujeme ako hlavne už odborníci, a to je tá negatívna symptomatika. Čiže ako keby to emočné prežívanie sa oplošťuje a stráca, pacient nie je schopný prejavovať emócie, či už pozitívne alebo negatívne, stráca schopnosť sa nejako sociálne angažovať s inými, je sám rád svoj v tom svojom vlastnom svete, ktorý vnútorne je strašne bohatý, ale my navonok nevidíme nič, vidíme ich značne plochých a prázdnych. Keď príde pacient na hospitalizáciu, tak samozrejme najprv sa mu nasadia lieky, antipsychotika, počká sa, kým sa tá akutná fáza stiahne ako keby, kedy sa to parciálne, čiže čiastočne zalieči a potom robíme rôzne vyšetrenia, aby sme mali celkový obraz o tom. Odoberá sa anamnéza aj od rodiny, aby sme vedeli, ako pacient fungoval dávno predtým. Snažíme sa dopatrať, či tam nedošlo k tzv. Zlomu životnej línie. Vysvetlím, fungujete normálne, chodíte na strednú školu, dobre sa učíte, máte kamarátov a zrazu sa niečo udeje a vy ostávate doma sám, nemáte záujem od tých kamarátov, prestanú vás baviť hobby, ktoré ste celý život robili, zhoršia sa vám známky v škole. To je tzv. Zlom životnej línie. Robíme vyšetrenia mozgu, aby sme vedeli, že či náhodou tam nie je tumor, nejaký nádor, či tam nerastie. Robíme EEG vyšetrenie, či náhodou sa nejedná o nejakú formu epilepsie temporálnej, lebo tá sa môže prejavovať práve psychiatrickými príznakmi. A potom prichádza psychodiagnostika. Po zaliečení tej akutnej fázy sa robia rôzne psychotesty a tam hľadáme známky práve schizofrénneho ochorenia. Keď sa to všetko sklbí a všetko to do seba zapadne, tak potom sa pacientovi záleží aj, či je to prvá hospitalizácia alebo druhá, tretia, sa mu môže dať diagnóza schizofrénie. Niekedy je to jasné už pri prvej hospitalizácii, ale skôr je častejšie, že pacient prichádza opakovane. Často ľudia s duševným ochorením dostávajú od svojich príbuzných rady do života. To prejde, len to ignoruj, to, čo vidíš, vôbec neexistuje, skúsi to nevšímať, musíš niečo robiť, aby si na to nemyslel a podobne. Ako sme už v úvode spomínali, negatívne prejavy, ako je strata sociálneho kontaktu, izolácia a sploštené emócie, sa začnú prejavovať práve po prepustení z nemocnice. Liekmi sa môžu odstraňovať sluchové či zrakové bludy, ale neznamená to, že ochorenie odišlo. Diagnostikujú vám schizofréniu a zrazu si spomeniete na všetky filmy, články v novinách a začnete si o sebe myslieť, že ste zlý človek. Začnete sa pýtať, prečo ja? Žiaden schizofrenik nechce byť schizofrenikom. Človeku, ktorému je diagnostikovaná schizofrénia, sa zmení život v niekoľkých oblastiach. V prvom rade príde prvotný šok, keď je ochorenie diagnostikované. Chorý sa môže cítiť zmetene, pretože si myslí, že je zdravý a že mu nič nie je a zrazu ho vyhlasujú za blázna. Po hospitalizácii prichádzajú negatívne prejavy ochorenia, s čím sa človek musí vysporiadať. Keďže človeku chýba náhľad na jeho ochorenie, zvyčajne prestane užívať lieky a choroba sa vracia. Je opäť hospitalizovaný. Ak bol človek práce neschopný, prichádza aj finančné obmedzenie. Stáva sa, že po návrate z PN-ky nemá u svojho zamestnávateľa pochopenie pre svoje ochorenie. Častokrát je to spôsobené práve spoločenskou stigmou. Chorý príde o prácu a následne sa začína obdobie, kedy nie je schopný nájsť si inú prácu. Málo kto vezme do pracovného pomeru niekoho, kto sa predsa liečil na psychiatrii. Človek, okrem svojej choroby, musí navyše bojovať aj so spoločenskou stigmou. Tu však jeho životná zmena nekončí. Človek začne mať strach z predsudkov a svoje ochorenie začne tajiť. Začne sa strániť sociálnych kontaktov a izoluje sa. Ako náhle sa rodina dozvie, že trpí duševným ochorením, zmení k nemu postoj, začne sa k nemu správať inak. Začne svoju chorobu popierať a na rad prídu hádky. Niekedy rodina nevie prijať fakt, že je chorý a začne ochorenie príbuzného popierať. Svoje ochorenie bude emocionálne prežívať, a to tak, že sa bude cítiť menej cenný, bude mať pocit hanby a bude sa snažiť hľadať dôvody, prečo ochorel. Potom, ako prišiel o prácu, nemôže si nájsť novú, cíti sa menej cenný. Zrazu má nedostatok finančných prostriedkov a potrebuje finančnú pomoc. Keďže sa necíti chorý, tak si možno nebude chcieť vybaviť ani invalidný dôchodok, či požiadať o dávku v hmotnej núdzi. Niekedy si títo ľudia začnú brať pôžičky, aby mali financie, nezvládajú to splácať a neskôr táto ťarcha prejde na plecia rodiny.
Chorý sa dostane do takej fázy, že už ho nebudú baviť ani jeho voľnočasové aktivity, stratí záujem o kontakty s priateľmi. Rodina začne na neho dávať pozor a tak stratí možnosť viesť svoj vlastný život. Začnú ho kontrolovať a komandovať. Vstávaj, zober lieky, urob niečo. Nakoniec príde aj o svoje súkromie a začne sa strániť aj rodiny. To všetko vyústie ešte do väčšej psychickej záťaže. Opäť príde popieranie choroby. Rodina začne mať výčitky svedomia a ich blízkeho to bude trápiť. Začne mať falošné nádeje, že on sa uzdraví. Každú ďalšiu hospitalizáciu bude prežívať ešte horšie. Možno si začne uvedomovať, že ide o ochorenie na celý život a bude sa trápiť, čo s ním bude ďalej. Bude sa ešte viac hanbiť a uzatvárať sa do seba. Medzi príznaky schizofrenie patria aj sluchové halucinácie, čiže to sú laicky povedané hlasy, ktoré pacient počuje. Máme viacero typov, môžu byť devalvačné, kedy pacientovi nadávajú, alebo komentujúce, ktoré komentujú to, čo robí, alebo také, ktoré mu prikazujú niečo, alebo radiace hlasy, čiže teleologické, ktoré mu radia teraz chod tam, správ toto. Pre pacientov je to častokrát nepríjemné, pretože celý deň to počujú, sú z toho nervózni, sú z toho dekoncentrovaní, nevedia sa sústrediť na tú danú činnosť. Hej? A potom je otázka, že či tie hlasy prijímajú a sú s nimi ako keby v poriadku, lebo potom nemajú tendenciu a potrebujú to nejako riešiť a jednoducho fungujú na tom, že keď mi hlas radí, on je ako keby môj kamarát a chce mi dobre, takže konajú práve pod nejakým vplyvom tých hlasov, ale sú aj pacienti, ktorí nie sú s tým v poriadku ako keby a majú potom potrebujú aj vyhľadať častokrát pomoc, lebo sa necítia dobre, že ich to vyrušuje a v podstate núti ich to ako keby vyhľadať tú našu odbornú pomoc, aby sa práve tento príznak, ktorý tiež patrí ku schizofrénii, zaliečil. Problémy, s ktorými sa chorí môžu ešte stretávať, je chaos v informáciách o chorobe. Nepoznajú svoje ochorenie a teda ani nevedia, čo môžu pre seba urobiť. Neexistuje dostatok stacionárov, ktoré by mohli navštevovať po hospitalizácii, aby sa zrehabilitovali. Prestanú chodiť aj k bežným lekárom a teda budú zanedbávať bežné choroby. Takmer 60% ľudí s duševným ochorením zomrie na kardiovaskulárne, plúcne a bežné infekčné ochorenia. Ak ste si mysleli, že najhoršie je to, že ochoriete, ste na omyl. Títo ľudia musia bojovať s toľkými životnými okolnostiami, že aj zdravý človek by to mal problém zvládnuť. Najhoršie na tom je, že za mnoho týchto problémov môže práve spoločenská stigma. Ide ale o ochorenie, ktoré sa netýka len chorého, ale aj rodiny a blízkych ľudí. Nezmení sa život len chorému človeku. Celý život sa zmení všetkým členom rodiny či blízkym. Váš blízky má schizofréniu. Po tejto vete sa vám zmení celý život. Môj blízky má schizofréniu? Moje dieťa je blázon? Nie je to náhodou tá choroba, o ktorej všade píšu, aký je človek násilný a pometený? Moje dieťa, ktoré len prežíva ťažké obdobie, ale určite nie je agresívne, tak má túto hroznú chorobu? Snažite sa tieto informácie vstrebávať. Lekár vám medzi tým vysvetľuje, že na niekoľko týždňov bude váš blízky hospitalizovaný a vám sa začnú v hlave premietať obrazy ľudí pobehajúcich v bielých plášťoch, v zvieracích kazajkách a podobne. Vedeli ste, že s vašim blízkym sa niečo deje, ale že to môže byť schizofrénia? Začnete mať strach, výčitky svedomia. Lúčite sa s vašim dieťaťom, ktoré plače a prosí vás, aby ste ho tam nenechávali. Možno aj na vás nadáva, že ste to urobili, že ste mu zničili život. Ale verte nám, pre svojho blízkeho ste urobili to najlepšie, čo ste urobiť mohli. Prídete domov a neviete, čo skôr. Začnete si vyhľadávať na internete rôzne články a čítate, aké hrozné to môže byť. Väčšina pozornosti smeruje na vášho blízkeho a na vás sa akosi zabúda. Rodina zostáva pre človeka so schizofréniou v podstate jedinou sociálnou skupinou, ktorá mu môže poskytnúť emocionálnu podporu a zázemie. Zostáva jedinou alternatívou, kde môže nadväzovať sociálne kontakty. Inak je totiž, najmä vďaka prejavom choroby a neschopnosti fungovať ako predtým, izolovaný. Pre chorého je potom vo väčšej či menšej miere dôležité správanie týchto najbližších ľudí, spôsob, akým budú reagovať. Schizofrénia ako chronická duševná choroba ovplyvní život všetkých členov rodiny. Prehodnocujú budúcnosť
Niektoré plány odkladajú alebo zrušia, pretože netušia, aký priebeh bude mať choroba. Na príbehu jednej pacientky demonstrujem, že ak sa tie jej diagnózy postupom času menili, lebo celá psychiatria je založená len, nemalo by som to hovoriť, je to len dojmológia. Lebo my tam nemáme žiadne, CTčka tam máme, alebo to je asi tak jediné, nejaké psychologické dotazníky, ale není žiadne objektívne vyšetrenie, ktoré by nám povedalo, že o čo ide. Takže tá pacientka prešla takou škálou diagnóz, že prvá hospitalizácia prišla ako toxická psychóza. Druhá prišla v depresii, potom sa prešmykla do manie, potom prišla so schizofrénnymi príznakmi, potom prišla ako závislosť na liekoch a nakoniec skončila tak, že my sme si mysleli, že je to demencia začínajúca a poslali sme na CT a bol to nádor na mozgu. Takže jeden človek ako prejde takýmto spektrom diagnóza. A mnohí sa pýtajú psychiatrici, že akú majú vlastne diagnózu. Lebo že každý doktor, každý psychiatr im dáva inú. Keď sa tak nad tým zamyslíte, tak aj sami na to prídete, však ten mozog je čierna skrinka. My tam môžeme na tom substráte mozgovom robiť experimenty alebo tie nové poznatky získavať, ale psychiatria sú duševné choroby. A čo vlastne je duša? Však ani to nevieme definovať. V prvom momente nastáva v rodine fáza krízy, ktorá zahŕňa obdobie ešte predtým, než sa rodina vlastne rozhodne nájsť toho odborníka. Je to obdobie, kedy sú prítomne hlavne pozitívne symptómy ochorenia a je to obdobie, kedy už je stanovená diagnóza. Vtedy začína počiatočná fáza liečby. Táto liečba prebieha väčšinou v psychiatrických liečebniach. Pre rodinu, ale aj pre toho chorého to znamená zvládnuť niekoľko úloh naraz. Prvou je vlastne naučiť sa, ako zvládať to samotné ochorenie, prejavy toho ochorenia. Musia sa naučiť zrazu zaakceptovať tú liečbu a musia si vytvoriť akýsi fungujúci vzťah s danými odborníkmi. Pre rodinu aj pre chorého je to veľmi náročná situácia a musia sa takisto naučiť prijať to, že v živote nastanú zmeny. Prejavy schizofrenie sa nedajú veľmi predvídať a ťažko sú ovplyvniteľné. Priebeh choroby je epizodický a opakujúci sa, to znamená, že sa strieda obdobie remisie s obdobím, kedy sa pacientovi zhoršuje stav. Prognóza vývoja ochorenia je sprevádzaná tiež neistotou. Ako sme už aj v úvode uviedli, existuje pravidlo tretín, kedy 1/3 ľudí sa celkom uzdraví, 1/3 sa čiastočne uzdraví a 1/3 už má ochorenie, ktoré má chronický priebeh. To všetko prináša obrovský stres. Ako náhle sa začne rodina starať o svojho príbuzného, spolu so starostlivosťou prichádza strach, zlosť, pocit viny, sebaobviňovanie, kde sme vlastne urobili chybu. Je ale veľmi dôležité zdôrazniť, že psychóza nevzniká chybou vo výchove. Maria Wagnerová vo svojej publikácii hovorí, že domov, ktorý by mal byť pokojným zázemím, túto funkciu stráca, pretože chorý schizofréniou tu pôsobí rušivo. V jeho prejavoch sa často objavuje niečo, čo okolie vníma ako obťažujúce alebo ohrozujúce.
Jmenuji se Jiřina Koudelová, je mi 46 let, jsem Dana a mám jednu už dospělou dceru. Bydlím na vesnici na samotě. Z rodičů ani ze sourozenců není nikdo psychicky nemocný. Poprvé se u mě objevily imperativní sluchové halucinace, imperativní znamená rozkazovací, přikazovací, kdy mi bylo necelých 15 let po traumatizujících událostech. Od té doby se ve mně cosi změnilo. Uzavřela jsem se do sebe a svého fantazijního světa. Reagovala jsem podrážděně a nenávistně. Dostala jsem se do konfliktu nejen se svou rodinou, ale i se zákonem. Hlasy mě jednou dohnali k tomu, že jsem chtěla zabít svou sestru, ale já nebyla toho schopna, tak jsem utekla v noci z domu. A tak jsem se poprvé dostala k psychiatrovi. Doktorovi jsem však nepřiznala, že jsem chtěla zabít sestru na popud svých hlasů. Jednak mi to hlasy zakázali a jednak jsem doktorovi vůbec nevěřila. Řekla jsem mu jenom něco málo o tom, jak mě sourozenci psychicky deptají. Schizofrenia je strašne rôznorodý alebo heterogénna skupina rozličných ochorení, ktoré majú rôzny pôvod a rôznu prognózu a rôzny priebeh. A diagnóza sa robí na základe úplne povrchných diagnostických kritérií, ako sú napríklad, tam sú určité príznaky, ktoré tam musia byť a musia byť určitý čas a potom sa môže stanoviť diagnóza schizofrenie, ale tie príznaky môžu mať najrozličnejší pôvod. A to je to, čo som hovorila, že tá psychiatria je neexaktná veda, lebo my vieme tú diagnózu schizofrenie urobiť až potom, keď vylúčime všetko možné ostatné, lebo tie príznaky schizofrenické môžu byť spôsobené, môžeme hovoriť, drogami, môže byť spôsobené nejakým telesným ochorením, nádorom v mozgu a x inými príčinami. Probrala jsem se na jednotce intenzivní péče fakultní nemocnice v Olomouci. Tam mi udělali psychiatrické vyšetření, na jehož základě mě přeložili na psychiatrii pro dospělé ženy. To jsem byla poprvé hospitalizovaná na psychiatrii. Bylo mi 18 let. Ani tam jsem neřekla, že slyším hlasy a léčili mě z depresí. Znovu se objevily hlasy a tak jsem se o nich poprvé zmínila svému doktorovi, psychiatrovi. Ten to bral dost vážně a hned mě odeslal sanitkou do psychiatrické léčebny v Opavě, kde jsem skončila na uzavřeném oddělení. To mi bylo 23 let. Doktor mi sdělil, že trpím schizofrenii, což mě teda hodně vyděsilo, protože jsem měla samé špatné předsudky o této nemoci. Nechtěla jsem tomu uvěřit. No pak jsme s přítelem koupili rodinný dům, spravili si ho, já jsem otěhotněla, vdala jsem se a v té době jsem odmítala brát léky, protože jsem chtěla, aby miminko bylo zdravé. Znovu se objevily hlasy, které mi nadávaly, že jsem neschopná matka, že by mi měli vzít děcko, že nemám právo na život a podobně. Byla jsem na tom tak špatně, že mě museli zavírat a kurtovat v kleci, protože jsem se sebe poškozovala na popud svých hlasů. Pak jsem si během týdne po akutní fázi uvědomila, že na mě čeká roční holčička, tak jsem se podvolila léčbě a začala se zase uzdravovat. Zpočátku jsem doma brala léky pravidelně, byla jsem ale tak unavená, že jsem nebyla schopna se o dítě pořádně starat. Hrozně mě to vyčerpávalo. Byla jsem v neustálém stresu, protože jsem trpěla úzkostma, depresemi, hodně jsem přibrala na váze. Chodila jsem sice na pravidelné kontroly psychiatrovi, ale léky jsem opakovaně vysazovala. Jednak protože, když jsem se cítila dobře, tak jsem si myslela, že už je nepotřebuju, že už jsem zdravá. Dále jsem je vysazovala kvůli vedlejším nepříjemným účinkům a také kvůli neustálému přibývání na váze a v neposlední řadě mi to zakazovaly hlasy. A já nevím, proč jsem je poslouchala. No jednak tie lieky majú vedľajšie účinky, ktoré sú mnohokrát veľmi nepríjemné a ktoré ich viac obťažujú ako tá schizofrenia. A jednak
si povedia, že však ja som zdravý, že nie. Ja už to nepotrebujem. Sú dve skupiny liekov, návykové a nenávykové. Tie nenávykové to sú tie gro lieky na psychózu, antipsychotika. Tie sú nenávykové a musí ich brať pacient celý život, alebo minimálne teda dlhodobo, aby sa mu tá psychóza nevrátila. A tie druhé sú tie berú tí ľudia, ktorí nemajú psychózu, ale ktorí majú nejaké neurotické alebo podobné ľahšie psychiatrické ťažkosti, úzkosti a tak ďalej. A tie sú návykové. A tie by sa dlhodobo nemali užívať, lebo vznikne návyk. No a teraz skúste to hovoriť na komunite, kde sú obidve skupiny. Tí psychotici sa dožadujú, že mne vysáte tie lieky, lebo ja nechcem, aby mi vznikol návyk. Ja ich nebudem brať, lebo... No a tí neurotici zase, Ježišmária, nevysadzujte mi to, pridajte mi ešte lieky, lebo ja nemôžem spať, ja mám úzkosť. Takže takto na prvý pohľad môžete rozlišiť psychotikov a neurotikov. Prodělala jsem 27 hospitalizací, diagnózy se u mě střídaly. Zpočátku to byly deprese, schizoafektivní porucha, emočně nestabilní porucha, hraniční typ a schizotypní porucha, paranoidní schizofrenie. Poznala jsem kurtování k posteli, nedobrovolné hospitalizace na uzavřených odděleních a prodělala jsem 7krát léčbu elektrošoky. Avšak postupem času a díky psychoterapeutickému rehabilitačně dolečovacího oddělení 17BC v Opavě a konzultaci s mojí psycholožkou jsem se postupně naučila o své nemoci hovořit. Sice mi to trvalo 30 let, než jsem našla sama sebe a změnila postoj ke své nemoci. Taky jsem vděčná za přátele, které mám, kteří mě psychicky podporují. Ať už jsou to přátelé v uvozovkách zdraví, anebo psychicky nemocní stejně jako já. Rovněž jsem našla cestu ke své rodině, k sestře, k rodičům, kteří mi velmi pomohli. Nakonec jsem pochopila, že s nemocí nemůžu bojovat, ale že se s ní musím naučit žít, že na to nejsem sama, jak jsem si často vždycky myslela. V neposlední řadě taky to, že užívám léky a beru depotní injekce. Opět se věnuju svým koníčkům a zájmům. Cvičím psa a věnuji se sportovní kinologii a chovu německých ovčáků. Ráda vyšívám, hraju na kytaru, zpívám, píšu knihy, básničky a písně. Hlasy se občas ještě objevují, ale už s nimi dokážu pracovat, i když je to někdy těžké. Snažím se je ignorovat a převést svou pozornost jinam. Dělat to, co mě baví a co mě těší. A když si tak vezmu, co mi nemoc dala a co mi vzala, tak vzala mi možná kus mého života, ale na druhou stranu mi dala respekt a úctu. V neposlední řadě mi dala práci, protože pracuji jako peer konzultant, což je člověk s duševním onemocněním, který si tím prošel, je zalečený a dokáže se svou nemocí pracovat a sdílením svého příběhu a zkušenostmi předává toto poselství dál. Ja si myslím, že úplne základ je počúvať toho pacienta a byť s ním. A je to úplne jedno, že aká ste škola, on potrebuje záujem, on potrebuje vedieť, že ho počúvate, lebo v tomto živote súčasnom, dynamickom, skúste si porozmýšľať, že kedy vás niekto počúval naposledy, alebo keď sa rozprávate s niekým, každý rozpráva o svojich problémoch, alebo keď mu rozprávate o svojich, tak on už rozmýšľa nad niečím úplne iným. Čiže tá komunikácia je hrozná, aj v najbližšej rodine, aj hoci kde. Čiže už ten pocit, že vás niekto počúva a že sa snaží vám porozumieť, to je to, čo lieči podľa mňa. Prítomnosť choroby v rodine v rôznej miere ovplyvní ciele všetkých jej členov, nielen chorého človeka.
Schizofrénia sa, ako už bolo povedané, najčastejšie objavuje v pubertálnom veku, kedy sa z dieťaťa stáva dospelý človek. Keďže sa človek v tom období vyvíja, ovplyvňuje to aj ďalšie fázy života. Opustenie domova, hľadanie partnera, založenie si rodiny, výchovu detí či budovanie kariéry. Schizofrénia si teda so svojimi prejavmi a dôsledkami vyžaduje u mladého dospeláka závislosť alebo návrat či zotrvanie pri svojich blízkych, pretože choroba znižuje schopnosť začať život mimo pôvodného domova. Ohrozená je tak nezávislosť každého člena rodiny. Rodičia tak fázu, kedy dieťa opustí hniezdo, musia odložiť. Na svoje aktivity či záujmy musia zabudnúť a svoju pozornosť musia sústrediť opäť na starostlivosť o svojho potomka. Rodina ako celok je vystavená silnému emocionálnemu tlaku a najmä rodičia môžu zažívať pocity zlyhania a prevziať zodpovednosť. To, ako sa všetci s chorobou vyrovnajú, záleží na súčasnom stave vývoja rodiny, rolových očakávaniach, schopnosti spracovať stresové situácie a tak ďalej. Od určitého bodu si rodina začne uvedomovať, že duševná choroba bude s najväčšou pravdepodobnosťou súčasťou ich života natrvalo. Sú nútení vziať do úvahy, že sa stanú opatrovateľom pre svojho blízkeho. Vekom dospelé dieťa nie je schopné prevziať tomuto veku prislúchajúcu zodpovednosť, zabezpečiť samostatne svoju existenciu. On by to aj zvládol, ale keď prídu jeho stavy, ani nevstane z postele, ani si neumie zuby. Ako môže žiť sám? Prezrádza nám jedna klientka. Neskôr sa ale stane, že to všetko za dieťa robí jeho blízky. On je chorý, tak ho nechajme. Nemusí umývať riad, lebo sa necíti dobre. Nemusí pomáhať, veď je chorý. Vytvorí sa tu určitá závislosť, keď jedinec nevie fungovať bez pomoci svojho blízkeho a keď starajúci sa blízky vníma chorého ako malého a neschopného sa o seba postarať. Určitá miera pomoci je potrebná, ak však prejde do fázy závislosti, môže byť do budúcnosti problémom. Postupom času medzi starajúcim sa blízkym, niekedy túto rolu preberú súrodenci, a duševne chorým človekom vzniká určitá závislosť, ktorá je, aj keď skôr podvedome, istým spôsobom posilňovaná. Vznikajú dva druhy závislosti, a to psychická a materiálna. Psychická závislosť vzniká, keď dieťa nevie urobiť nič bez rodiča. Rodič o ňom rozhoduje a doslova chorý na príbuznom visí. Ale psychická závislosť vzniká aj na strane príbuzného, keď si myslí, že chorý by bez neho nič nezvládol. Materiálna spočíva v poskytovaní bývania, stravovania, ale aj financií na osobné potreby. Niekedy sa stáva, že plánujú svoje dedičstvo prenechať len tomu jednému dieťaťu, aby bolo o neho v budúcnosti postarané. Je to pre nich určitá istota, že ich dieťa bude zabezpečené. Niekedy ochorenie prepukne až neskôr, keď chorý má našetrené vlastné peniaze, možno niečo zdedil, má invalidný dôchodok, ale nevie narábať s financiami. Možno investuje kopu peňazí do projektov, ktoré sú nezmyselné, možno sa nechá ľuďmi oklamať, začne brať pôžičky a úvery a zrazu príbuzní zistia, že ich blízky minul ani nie za mesiac financie, ktoré by oni museli šetriť niekoľko rokov. Jedinec sa dostane do dlhov a rodina si na seba berie ťarchu a začne dlhy splácať. Alebo nastane obdobie, keď to možno sami nezvládajú, majú toho dosť a vtedy nastáva prax, ktorá je bežná. Svojho blízkeho obmedzia na svojprávnosti. Vo väčšine prípadov ide o obmedzenie narábania s finančnými prostriedkami a rozhodovanie o zdravotnej starostlivosti. Viete však, s čím sa človek stretáva, ak je obmedzený na svojprávnosti? Viete, čo pre človeka, ktorý žije vo svojej domácnosti, znamená v praxi pozbavenie a s akými situáciami sa stretáva? O svojej skúsenosti sa s nami podelil Marek Ščerba. Volám sa Marek, mám dve chronické ochorenia, schizofreniu a epilepsiu. Tá epilepsia je už dlhodobo stabilizovaná, schizofrenia momentálne tiež. Som aj obmedzený vo spôsobilosti na právne úkony. V jednom posudku bolo to obmedzenie širšie, bolo to obmedzenie manipulácia čisto s hotovosťou vo výške mesačného príjmu, čiže invalidného dôchodku.
potom právo preberať písomnosti a voliť a zakázané veci, manipulácia nad výškou mesačného príjmu, manipulácia s nehnuteľným a nehnuteľným majetkom nad výškou mesačného príjmu, takisto zakázaná vec, rozhodnutie o rozhodovaní o zdravotnej starostlivosti. Tak nám skúste povedať, aké má konkrétne možnosti ten človek s ochorením, čo môže robiť, ak sa rodina alebo blízky rozhodnú pozbaviť alebo obmedziť na svoje pravosti. Tie veci sú napísané v zákone, ten zákon je síce napísaný relatívne pekne, ale ten zákon umožňuje aj veci, ktoré už nie sú pekné. Ako prvá vec, keď sa tá osoba dozvie o tom, že je voči nej vedené konanie na obmedzenie spôsobilosti, jednoznačne využiť služby právnika. Tie služby právnika nie sú až také drahé, v mojom prípade ma to vyšlo okolo 1000 eur a boli tam 2 pojednávania, boli tam návštevy v nemocnici, boli tam aj získanie dokumentácie zo súdu, takisto aj niekoľko hodín telefonátu. Preto nie je to až také drahé a je to obrovský rozdiel, keď má tá osoba právnika a keď nemá. Keď má tá osoba právnika, tak môže už sa zmení prístup aj toho personálu, aj toho okolia k tej osobe, ju začnú brať trošičku viacej ako seberovného partnera. Ďalej ten právnik umožní získať podklady zo súdu, či už znenie znaleckého posudku, takisto znenie toho návrhu, čo navrhovateľ dal ako dôvody na pozbavenie spôsobilosti, čiže vie, čo ho bude na súde čakať. Rodinní príslušníci sa dostanú do situácií, keď si so svojím blízkym nevedia dať rady a preto pristúpia na obmedzenie spôsobilosti na právne úkony. Myslia si, že ak svojho blízkeho obmedzia, môžu o ňom rozhodovať, či bude hospitalizovaný, poprípade ho umiestnia do pobytových sociálnych služieb, aj keď s tým jedinec nesúhlasí. Obmedzenie spôsobilosti je závažný zásah do ľudských práv človeka a preto by to mala byť posledná možnosť. S obmedzením svojprávnosti prichádzajú aj rôzne nejasnosti, ktoré sa pokúsime vysvetliť. Nasledujúci obsah bol spracovaný nadáciou Socia v publikácii Spôsobilosť na právne úkony, cesta k samostatnosti a nezávislosti. Mýtus. Pozbavenie alebo obmedzenie spôsobilosti na právne úkony vždy zabráni, aby sa chorý rozhodol nesprávne. Každý platný právny úkon musí spĺňať 3 náležitosti. Musí ho urobiť osoba spôsobilá na právne úkony, musí byť dodržaná zákonom stanovená forma, čo je najčastejšie podpis, a osoba musí úkonu plne rozumieť a mať vôľu ho uzavrieť. Podľa aktuálnej legislatívy osobu už nie je možné úplne pozbaviť spôsobilosti na právne úkony, len obmedziť na nejakú oblasť, napríklad na nakladanie s hotovosťou do nejakej výšky a podobne. V praxi aj človek, ktorý je pozbavený alebo obmedzený v spôsobilosti na právne úkony, teda môže podpísať akúkoľvek zmluvu, a to napriek tomu, že v občianskom preukaze je uvedená poznámka o pozbavení či obmedzení. Táto zmluva však môže byť absolútne neplatná v plnom rozsahu alebo čiastočne neplatná podľa paragrafu 38 odseku 1 občianskeho zákonníka. Ak človek získal na základe zmluvy, ktorá je absolútne neplatná, napríklad mobilný telefón, musí ho vrátiť. A aj keď sa nám to môže zdať nespravodlivé, nezáleží na tom, či druhá strana o tom vedela alebo nie. Mýtus. Človek, ktorý je pozbavený alebo obmedzený v spôsobilosti na právne úkony, nenesie nikdy za svoje konanie zodpovednosť a za jeho konanie zodpovedá rodič či poskytovateľ služby. Je potrebné si uvedomiť, že spôsobilosť na právne úkony nijako nesúvisí so zodpovednosťou za spôsobenú škodu.
Aj pokiaľ taká osoba spôsobí škodu, poškodená strana má nárok ju vymáhať súdnou cestou. Môže teda nastať situácia, že človek bude pozbavený spôsobilosti na právne úkony, ale bude niesť zodpovednosť za svoje konanie a naopak nebude pozbavený ani obmedzený v spôsobilosti na právne úkony a zodpovednosť tam nebude, pretože nebol schopný porozumieť dôsledkom svojho konania alebo svoje konanie v danej chvíli ovládnuť. Zároveň je nutné upozorniť na to, že ani rodič, ani opatrovník či poskytovateľ sociálnych služieb automaticky nenesú zodpovednosť za človeka so zdravotným postihnutím. Pokiaľ sú stanovení ako opatrovník, môžu však zaňho rozhodovať, ale len v oblastiach určených súdom. Poďme si povedať, čo môže pomôcť človeku s duševným ochorením, aby sa z jeho choroby nestalo chronické ochorenie. Ako zabrániť hospitalizáciám v nemocnici. V prvom rade je to pravidelné užívanie liekov. Tieto lieky neliečia, ale tlmia niektoré prejavy ochorenia a preto sú veľmi dôležité v procese liečby. Schizofrénia je celoživotné ochorenie, ktoré potrebuje svoju liečbu. Ak pacient prichádza na hospitalizáciu, tak v podstate väčšinou potrebujeme zaliečiť ten akutný atak u toho pacienta, čiže v podstate býva aj tých liekov viac, niekedy musíme ísť do kombinácií. Vždy pacientovi vysvetľujeme, že to, koľko liekov dostali na začiatku hospitalizácie, tak budeme sa snažiť spraviť všetko preto, aby sme tú terapiu zracionalizovali natoľko, aby tých liekov bolo čo najmenej, aby pacient sa cítil čo najviac komfortne s tými liekmi, aby nemal nežiaduce účinky. A keď ide domov, tak sa snažíme, aby tá liečba bola upravená aj aby to ochorenie ostalo stabilizované, aby nemal príznaky, aby sa cítil dobre, aby nemal nežiaduce účinky a aby on sám povedal, že tá liečba a tá kombinácia je pre neho ideálna. Pri ochorení schizofrénia, ktoré je celoživotné, sa nedá hovoriť o tom, že pacient môže byť bez liečby nejako príliš dlhodobo, lebo ako keby ten organizmus a ten mozog bol naprogramovaný na tie iné hladiny tých látok v mozgu, ako som spomínala, dopamín, noradrenálny, serotonín. A ono to postupne znovu vyjde do tých iných hladín, do tých destabilizovaných, čo sa práve prejavuje tým akutným atakom, tými halucináciami, blúdmi, tým dezorganizovaným správaním. Čiže nejaké nízke dávky antipsychotík ambulantne sú vždy potrebné a práve chránia toho pacienta pred tou ďalšou hospitalizáciou. To je to, čo sa ich snažíme naučiť práve na tých psychoedukačných skupinách, ktoré tu máme v rámci nášho programu doliečovacích staníc, aby pochopili, že adina musia zmeniť životný štýl, režim, patria tam lieky a v podstate častokrát robíme aj na tom zlepšení tých rodinných pomerov a toho sociálneho doriešenia po prepustení. Lieky môžu mať aj vedľajšie účinky. Môže byť po nich chorému zle, aj preto ich často vysadzujú. Ak sa lieky neužívajú pravidelne, majú negatívny dopad. Trvá určitý čas, kým si telo na lieky zvykne. Ak sa však pravidelne neužívajú, organizmus akoby začínal stále odznova. Po niektorých liekoch môže byť jedincovi skutočne zle, ale vtedy treba lieky zmeniť. Všetko treba konzultovať so ošetrujúcim lekárom. Každá zmena je dôležitá. Aký silný zásah lieky môžu mať, keď jedinec niečo zmení, si laicky povieme na jednom príklade. Ľudia s duševným ochorením, ktorí sú fajčiari, dostávajú vyššie dávky liekov ako tí, ktorí sú nefajčiari. Je to preto, že keď si zapálime cigaretu, aktivujú sa v nás tzv. Receptory. Ak sa aktivujú, uvoľňuje sa dopamín, ktorý spôsobuje, že sa cítime dobre. Nervové bunky v mozgu sa medzi sebou rozprávajú. Zatiaľ, čo jeden dopamín informáciu vyšle, druhý ju príjme. Aby mohla nervová bunka informáciu prenesenú dopamínom spracovať a predať ďalej, musí mať na svojom povrchu receptor, alebo inak povedané príjimač, poštovú schránku. V normálnom stave je množstvo dopamínu regulované tak, že príjimacia bunka dokáže správne spracovať informácie, ale ak sa dopamín začne množiť, tak príjmajúca bunka nie je schopná informácie správne spracovať. A výsledkom sú príznaky psychózy. Ak sa pacient rozhodne zo dňa na deň prestať fajčiť bez toho, aby na to upozornil lekára, môže to byť nebezpečné. Zrazu nikotín nebráni, aby sa lieky dostali do organizmu a pacient dostane obrovskú nálož liekov. Môže dôjsť k stavu podobnému predávkovaniu. Aj taká na prvý pohľad banálna vec môže mať pre človeka fatálne následky. Preto je veľmi dôležitá komunikácia. A tu je jadro problému. My ľudia máme občas problém riadne komunikovať.
a preto často dochádza ku konfliktom aj v bežnom živote. Už som v poriadku, už som zdravá a nepotrebujem lieky. Ale lekár povedal, že ich možno budeš užívať do konca života. To nepovedal. Povedal, veď som tam bola. Nie, povedal, že pokiaľ som v nemocnici, tak ich musím brať. Ale prečo by ti pred odchodom predpísal ďalšie lieky, ak by si ich nemala brať? Vieš, že mám pravdu, tak prečo si taká tvrdohlavá? To je moja vec. O mňa si nemusíš robiť starosti, som OK. Teraz si OK, ale keď prestaneš brať lieky, tak nebudeš. Daj mi pokoj! Za každým, keď sa mu snažíte ukázať realitu, popiera to ešte viac. Aj vy, aj on ste ešte viac nahnevaní. Točíte sa v jednom kruhu. Prečo by mal s vami hovoriť? Veď ho zase odporúčite na psychiatriu. Zaujímate sa vôbec o to, čo si váš blízky myslí? Všetci mu dookola tvrdíte, že je chorý, že trpí schizofréniou. Čo ak by vám ľudia okolo vás začali tvrdiť, že ste chorí, ale vy sa cítite v poriadku? Verili by ste im? Ako by ste túto situáciu mohli s vašim blízkym vyriešiť? V prvom rade mu vytvorte bezpečnú atmosféru. Napríklad pri spoločných raňajkách alebo prechádzke. Mrzí ma, že som ťa nepočúvala. Chápem, prečo si o tom nechcela so mnou hovoriť. Ak by som bola v tvojej koži, cítila by som sa rovnako. Chcem, aby si mi povedala, prečo tie lieky neznášaš. A ja ti sľubujem, že ťa budem len počúvať. Budem sa snažiť pochopiť, ako to vidíš ty. Som povedala, že každý má svoje fázy, aby sa adaptoval v tom novom ako keby životnom scenári. Jednak tí rodičia, že niečo sa mení, že ich dieťa potrebuje, ktoré je už dospelé, ako keby o mnoho väčšiu podporu, sprevádzanie, že nie je to len o tej kontrole, či si zobral lieky, urob to, si lenivý, prečo sa nepostavíš. Tam dochádza u mnohých k silnej zmene v takej vôľovej zložky. A často vyzerajú ako leniví, nedoprajní, takí, že nemyslia na vás ostatných a vy ako pracujete ako rodičia a ten mladý človek nič nepomôže. Čiže je to skôr taká vzájomná potom tolerancia a nachádzať ako keby porozumenie, čo je tým ochorením a čo je potom možno aj povahou alebo okolnostiami. A to je veľmi ťažká práca. Pretože keď dlhodobo užívate lieky, tak máte predstavu, že ste nejaký zmenení, lieky vynechajú, ochorenie sa zhorší v nejakých prejavoch a to je možno taký až 2-3-ročný cyklus, kedy všetci sa nejako utrasieme v tom, že takto to je. Ďalší príklad je medzi pacientom a lekárom. Pacient vysvetľoval lekárovi, prečo tie lieky nechce užívať. Takže Lukáš, povedz mi, aby som to správne pochopil. Nie si chorý a lieky nepotrebuješ. A čo je horšie, tie lieky sú jed. A chceš, aby som ti pomohol s tvojimi susedmi. Susedia každý večer v rovnakú hodinu búchajú na radiátor a posielajú niekomu správu, pretože chcú, aby si sa odsťahoval. Je to tak? Predtým, než sa zamyslíte nad rozdielom týchto rozhovorov, treba podotknúť, že lekár nesúhlasil s bludmi pacienta. Len opakoval to, čo mu pacient povedal. Lekár mu len ukazoval, že ho skutočne počúva. Ak mu začnete odporovať, stratíte jeho ochotu o tom rozprávať. Pri najbližšom konflikte si môžete vyskúšať rozhovor, v ktorom budete dodržiavať nasledujúce pravidlá. Navodte atmosféru bezpečia. Pomenujte, z čoho máte strach. Prestaňte presadzovať svoje predstavy. Nepokračujte v tom, keď sa situácia začne vyhrocovať. Vráťte sa k tomu neskôr. Rešpektujte, čo ste počuli a vážte si jeho dôveru. Nájdite problémy, na ktorých viete pracovať. Napíšte si hlavné body, ktoré chcete spoločne riešiť. Lieky však tvoria, dovolíme si tvrdiť, len 50% liečby. Iba samotná liečba liekmi nestačí. Na začiatku sme si vraveli, že každému psychickému ataku predchádzajú určité varovné príznaky. Ak by ste ich poznali, vedeli by ste včas zareagovať. Možno práve prežívate stres, čo zhoršuje váš zdravotný stav. Ak by ste napríklad v noci nespávali, pretože prežívate stres zo skúšky, mali by ste tento stres odstrániť. Dôležitou súčasťou liečby je rodina alebo blízky, ktorí sa spoločne podieľajú na tomto procese. Ako spoznať varovné príznaky je záležitosť, do ktorej by mala byť zapojená celá rodina. Spomeňte si na poslednú hospitalizáciu a odpovedzte si, čo sa dialo predtým, než ste boli vy alebo váš blízky hospitalizovaní.
Čo sa so mnou dialo? Prestala som spať. Obávala som sa jedla, ktoré je balené. Čo sa so mnou dialo očami blízkych? Sťažovala sa, že sa v noci budí, prestala úplne jesť a uzavrela sa do seba. Čo som v tom období robila a čo ma stretlo v živote? Učila som sa na skúšku a mala som chrípku. Čo z toho plynie? Klientka sama definovala, že ak prestane spať, vedie to k zhoršeniu jej duševného stavu. Prišla na to, že ak trpí inou chorobou, ako je napríklad chrípka, a prežíva zároveň aj stres, vyvolá jej to psychózu. Klientka dnes vie, že ak trpí bežnými chorobami, vyhýba sa stresu. Ak má napríklad skúšku v škole, odloží ju a najprv sa úplne vylieči z chrípky. Baleného jedla sa obávala preto, že sa bála infekcií. Ale môžete si vytvoriť aj krízový plán. Pokojne si ho spolu vypracujte a zapíšte. Krízový plán by mal obsahovať osobné varovné príznaky, ktoré už poznáte. Môže to byť nespavosť alebo nadmerná spavosť, podráždenosť, napätosť, zmena v stravovaní a podobne. Ďalej by mal obsahovať meno osoby, ktorej o týchto príznakoch poviete. Môže to byť ktokoľvek, s kým sa dohodnete, komu dôverujete. Môže to byť rodič, ale aj kamarát či lekár. Spíšte si, čo vám v tejto chvíli pomôže. Ak ste nervózni, napríklad, aby sa k vám neozývali, alebo naopak, aby sa snažili s vami rozprávať, urobte si svoju analýzu a zistite, čo vám v tej chvíli pomôže. Taktiež si napíšte, na akého lekára sa má vaša blízka osoba obrátiť, ak by si nevedela dať rady. Čím lepšie budete poznať, čo u vás spúšťa psychózu, aké sú prvé varovné príznaky, že sa niečo s vami deje, tým lepšie budete žiť bežný život. Ďalším dôležitým bodom v procese liečby je dodržiavanie určitého harmonogramu. Mali by ste v rovnakú hodinu vstávať, mať nejakú činnosť a ísť spať ešte pred polnocou. Jeden z našich klientov pracuje 8 hodín denne, čo mu neprekáža. Má rutinnú prácu a tomu vyhovuje. Aby sme ho bližšie neidentifikovali, podstatou jeho práce je to, že odpovedá na otázky klientov. Tie otázky sú vždy tie isté a preto sa pri tejto práci cíti bezpečne. Je to už rutina. Ako náhle mu však klienti položia otázku, ktorá nie je bežná, napriek tomu, že im vie odpovedať, vystresuje sa a zasekne sa. Ak takýto incident zažije, príde domov taký vyčerpaný, že nie je schopný tráviť čas so svojou rodinou. Povedal nám, že len vďaka rutinnej práci vie fungovať bez obmedzení. Každá zmena v živote môže prinášať stres, čo môže zhoršovať zdravotný stav. Preto je veľmi dôležité dodržiavať pravidelný harmonogram dňa. Práca je častým kameňom úrazu. V živote človeka totiž práca tvorí až 70% jeho času, keďže práve práca tvorí zmysel a poslanie v živote jedinca. Pocit prospešnosti pre spoločnosť, teda pocit toho, že je človek naozaj potrebný. V neposlednom rade ide aj o financie, ktorými zvyšuje kvalitu svojho života. V úvode sme hovorili o tom, ako ťažko si títo ľudia nájdu prácu, pretože málo ktorý zamestnávateľ príjme človeka s duševným ochorením. Aj rodina často robí chybu v tom, že si povie, ale on to nezvládne, on je chorý. Viete o tom, že im sami vytvárate akýsi handicap? Vaši blízky sú dospelé osoby, napriek tomu, že trpia duševným ochorením. Nesprávajte sa k ním ako k malým deťom, za ktorých treba všetko urobiť. Dokážu toho o mnoho viac, len im dôverujte. Majú zdravé ruky, sú to ľudia. Pravdou je, že stresová práca by im nemusela robiť dobre a možno by ani nevedeli pracovať 8 hodín denne. Pokúste sa im dávať úlohy, pracujte s nimi viac a viac, buďte im nápomocní. Objavte v nich to, čo by zvládli, v čom sú dobrí a podporte ich pri hľadaní si práce. Dodržiavanie zdravého životného štýlu nie je rada len pre chorých, ale pre nás všetkých. Pravidelný pohyb, dostatok spánku a vyvážená strava sú pre náš organizmus veľmi dôležité. Pri duševných ochoreniach to platí dvojnásobne. Organizmus je pod vplyvom ochorenia vystavovaný obrovskému stresu, ktorý môžeme znížiť napríklad pohybom. Či už je to cvičenie alebo prechádzka, pohyb nám pomôže odbúrať stres. Naše telo sa počas spánku najviac regeneruje a preto je dôležité dodržiavať spánkový režim. Nedostatok spánku má obrovský vplyv na naše duševné zdravie a preto by sme ho nemali podceňovať. Naším posledným odporúčaním je, aby ste sa nezamerali len na ochorenie. Váš blízky je človek a nie diagnóza.
Ak budete všetko podriadovať len ochoreniu, váš blízky sa bude cítiť menej cenný. Ukážeme si to na príklade abstinujúceho alkoholika. Predstavte si muža, ktorý mal problém s alkoholom. Začal sa liečiť a darí sa mu abstinovať. Prichádza domov z práce a nechtiac mu spadnú kľúče. Manželka na neho okamžite vybehne a začne ho podozrievať, že pil. Podozrieva ho preto, že už má s ním zlé skúsenosti, avšak v takom prípade si človek môže povedať, veď aj tak ma podozrieva, tak aspoň bude mať dôvod. A môže sa stať, že presne preto začne znova piť. Váš blízky môže mať už aj tak dosť nízke sebavedomie a preto nepripisujte každého nezvyčajné správanie ochoreniu. Nezabudnite, aby boli vaše návštevy lekára čo najprínosnejšie, skúste si predtým spísať otázky a odpovedať na ne. Zapíšte si všetky situácie, ktoré prežívate vy a váš blízky. Myslíte na to, že ľudia s duševným ochorením si často neuvedomujú, že sú chorí. Nič ich nebolí, tak prečo by mali užívať lieky? Správna edukácia o ochorení a dodržiavanie liečby sú zárukou kvalitného života. Čím viac žije človek s duševným ochorením v reálnom svete, tým viac slabne jeho bludné presvedčenie. Základom je vždy spánok, kvalitný spánok, čo im aj hovoríme, že jednoducho vždy, keď sa začne ochorenie ako keby dekompenzovať, tak sa to objaví na spánku a na tom rozhodení toho spánkového cyklu. Zároveň im odporúčame však samozrejme abstinencia od psychoaktívnych látok, pravidelné užívanie liekov, obmedziť možno také ten nezdravejší životný štýl, čiže my ich tu edukujeme aj o racionálnej výžive, viacej športovať a potom sa častokrát pýtajú na prácu. Potrebujete z niečoho žiť, potrebujete niekde zarábať peniažky. Jednoducho, oni sú schopní pracovať. Schizofrénia je duševné ochorenie, ale je také isté ochorenie ako iné, keď je dobre stabilizované, keď je dobre kontrolované aj tými liekmi, tí pacienti sú schopní pracovať. Neodporúčame prácu na nočné smeny, ale môžu pracovať. Závažné duševné ochorenie blízkeho človeka, ťažko riešiteľné situácie a komunikačné ťažkosti sú veľkou záťažou. Je preto celkom na mieste venovať starostlivosť a pomoc nie len vášmu blízkemu, ale starať sa aj o vlastnú duševnú rovnováhu. V tomto smere pre vás máme niekoľko tipov. Nikdy sa nevzdávajte svojich koníčkov. Neskôr by ste mohli cítiť podvedomú krivdu, že ste sa museli všetkoho kvôli chorobe vášho blízkeho vzdať. Sociálna izolácia je taktiež výrazne riziková. Z hľadiska udržania dobrej kondície je prínosné pestovať priateľské vzťahy, chodiť medzi ľudí. Nezabúdajte ani na svoje ostatné deti, potrebujú vás rovnako. Nenechávajte si svoje problémy pre seba, zverte sa o nich blízkej osobe. Naučte sa zvládať stres a nedovoľte, aby ste vyhoreli. Nezabúdajte na seba a buďte k sebe láskaví. Ako už viete, výchovou sa schizofrénia navodiť nedá. Nie je ale ani účinné zaoberať sa domnelými chybami z minulosti. Určite vám i vášmu blízkemu bude viac na prospech, ak sa pokúsite upraviť súčasnú situáciu. Zbavíte sa komunikačných zlozvykov, sústredíte sa viac na prítomnosť a najbližšiu budúcnosť. Niekedy sa dostávame do situácií, ktoré sú len ťažko riešiteľné, trvajú dlho alebo sa majú tendenciu opakovať. Jedna z metód, ako brániť svoju duševnú rovnováhu, je venovať sa aktivite, ktorá má okamžitý, viditeľný výsledok. Môžete napríklad vymaľovať izbu novou farbou, posadiť kvety v záhrade. Výsledok bude mať na vás pozitívny účinok okamžite. Predtým, ako odídete vymaľovať izbu, chceli by sme sa vám v mene celého nášho týmu poďakovať za pozornosť a popriať vám viac tých lepších a pozitívnych dní, ktoré vám ukážu, že aj s duševným ochorením sa dá plnohodnotne žiť.